Ako zažiť pekný deň a zároveň pomôcť iným? Odpoveď na túto otázku našli organizátori podujatia Kryštáľová rally. Toto milé podujatie sa dnes ráno začalo v Bratislave. Jeho účastníci postupne prešli záhorím až do Skalice. Odkiaľ sa nám v tejto chvíli hlási kolega Pavol Kirinovič. Pavol, dobrý večer do Skalice. Príjemný, možno už aj neskorý večer zo Skalice. Dámy a páni, program, veľký charitatívny program Kryštáľová rally je v plnom prúde. Musím povedať, že toto podujatie je naozaj mimoriadne zaujímavé, pretože aj tu na námestí alebo v hlavnom centre mesta Skalica sa zišli stovky, možno tisícky ľudí, ktorí aj takýmto spôsobom prišli podporiť tú hlavnú myšlienku, a to pomoc tým, ktorí to najviac potrebujú. Musím povedať, že charitatívna akcia Kryštáľové krídlo, respektíve Kryštáľová rally, má naozaj veľkú popularitu. Dnes sa zúčastnilo jej niekoľko desiatok významných osobností, nielen zo showbiznisu, ale rôzni herci, umelci, speváci, ktorí sa zišli v Bratislave a nasadli do staručkých historických vozidiel a s nimi išli, tak povediac, urobili veľké rally po západnom Slovensku, kedy navštívili 9 miest a obcí, kde sa zastavili a kde jednoducho sprevádzali, alebo respektíve robili radosť ľuďom, ktorí im kývali. Jednoducho atmosféra bola naozaj úžasná. Tým hlavným cieľom bolo to, že vyzbieravali sa peniažky a tie peniažky poputujú do detskej fakultnej nemocnice a taktiež rôznym sociálnym zariadeniam a najmä pre deťurence, ktoré to najviac potrebujú. Musím povedať, že ten cieľ dnešný je teda tu v Skalici, odkedy od 8 hodiny večer je tu veľký kultúrny charitatívny program, kde vystupujú naozaj umelci, významní umelci zo Slovenska, ale aj Česka. Ja len spomeniem, že už vystúpila Helena Vondráčková, Jana Kiršner, Zuzana Smatanová, Marian Čekovský, Sisa Sklovská, No Name a mnoho ďalších a ďalších. A v tejto chvíli ešte program stále pokračuje a zrejme aj bude. A ešte spomeniem takú veľmi dôležitú vec. Keďže ide o charitatívny program alebo o charitatívny projekt, je veľmi dôležité vyzbierať čo najviac peňazí. A v tejto chvíli, ak môžem oficiálne povedať, ešte zbierka síce nie je oficiálne ukončená, ale doteraz sa už podarilo vyzbierať takmer 80 000 eur. To znamená, že je to naozaj veľmi vysoká, naozaj nesmierne dôležitá suma, ktorá určite pomôže tým, ktorí to najviac potrebujú. Dámy a páni, my ešte zostávame v Senici, respektíve v Skalici, a užite si aj dnešný deň. Takže to je odo mňa na teraz všetko. Tak to bol Pavol Kirinovič, ktorý nám priniesol veľmi zaujímavé informácie z vyvrcholenia Kryštáľovej rally v Skalici, kde, ako spomínal, vyzbierali naozaj dosť peňazí pre deti. A my sa aj do Skalice, samozrejme, ešte, ako Pali povedal, dnes večer vrátime. Zmeny v trnavskej MHD vyvolali nespokojnosť nielen v radoch cestujúcich. Ak sa chcete dozvedieť, kto ešte ostal po týchto zmenách nespokojný, ostaňte s nami. Už o chvíľu.